Čaute, dneska sme si odstavili špeciálneho zákazníka, ktorý nás veľmi často navštevuje a navštevoval nás už aj v Bojničkoch, takže dáme mu úplne typické naše otázky. A to prvá, ako dlho k nám chodíš a ako dlho kúpuješ naše produkty? Tak už sú to roky od začiatku vlastne. Presne tak, takéto tváre máme veľmi radi, ktoré sú pri nás už príklad 4 roky. A dôvod, prečo nás navštevuješ a kúpeš naše výrobky, je, že máš nejakú intoleranciu alebo alergiu? Nemám nič, ale tak z obchodu tie mlieka sa nedajú piť, takže a chuť a kvalita je na vysokej úrovni. Takže máme tu ďalšieho človeka, zdá sa mi, že druhý alebo tretí, ktorý nemá žiadnu intoleranciu ani alergiu, ale navštevuje nás preto, že mu naše výrobky chutia, z toho sa vždycky extrémne tešíme. A otázka posledná, že ktorý náš výrobok ti chutí najviac zo všetkého? Tak najviac je to mlieko a potom jogurty. Takže mlieko je jednotka. Áno. Aj moje je mlieko jednotka. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem ti aj za to, že nás podporuješ dlhodobo, aj za to, že nám aj po tej rozbitej ceste do Bojníček si vždy doniesol všetky produkty a s úsmevom. Díky moc.